Ahojte všetci, vítajte pri malých anielských odkazov a tieto karty sa mi začali páčiť, takže som ich znova použila. Takže nehnevajte sa, akože nevidíme, čo vám zase vyjde. Anieli, archanieli, archanieli, anieli, prosím. Orkal. Túto kartu som videla ešte predtým, kde spadla. Orkal je, viete čo to je? To je niekto, kto vidí. Áno, kto vidí ako keby vízie, alebo vyklada karty, preto sa to volajú orkálové karty tieto, lebo vám ukazujú, tie informácie vám dávajú karty. Takže dostanete nejaké informácie. No dnes. Máte očakávať niečo, nejakú informáciu. Buď dostanete informáciu cez víziu, že niečo uvidíte vo svojej mysli, alebo dozviete sa niečo a nejaká informácia k vám ide. Čo ďalej? Toto máte obchodník. Obchodníci sú takí, že oni môžu aj cenu dohadovať, áno, a meniť. Že ja ti dám toľko, ty mi daj toľko, hej. Dokážete energiu meniť tak, aby ste dosiahli prosperitu, aby ste dosiahli svoje. Áno, dokážete tak meniť energiu, či z negatívnej na pozitívnu, alebo dokážete meniť to nešťastie na nešťastie, áno, že máte to v sebe. Dostanete informácie, ktoré vám ešte dopomôžu k tomuto. A tento výklad nemusí byť na dnes iba, no. Tento výklad môže byť s vami, že si spomeniete, že vám toto vyšlo aj po čase. Všetky tieto výklady sú timeless, áno, takže to je, kedykoľvek si nájde vás toto video, tak to patrí k vám. Že ten okamih, áno. Ďalej tu máte peacemaker a to je ten, kto robí mier. Že nechce vojny, nechce bitky, nechce drámy, nechce nič z toho, ale chce mier. A za tým si ide, áno. Ó, máte tu ešte jedno? Zala som, že len jedna. OK, máme tu títo predkovia, oni sú veľmi starí. To sú medzi tých takých prvých tých predkov. Oni dokázali nájsť potravu, dokázali nájsť prístrešie tam, kde mohli prespať, áno. Dokázali veľa toho. A toto vy v sebe máte. To, čo vám ukazuje tento odkaz, je, že máte to v sebe. Vy ste mierumilovní a nemusíte mať za každým pravdu, áno, dáte na názory ostatných a môžete takto, akože, áno, máte ten balanc. A máte aj to v sebe, že dokážete sa postarať o seba, o ostatných, áno, taký vodca. Dokážete sa postarať a máte to podľa týchto predkov. Z týchto predkov, viete, máte to v sebe, že to dokážete. Nájsť, kde prespať, čo jesť, prácu, všetko dokážete podľa nich, pretože máte týchto starých predkov. Takže toto bol odkaz pre vás. Dostanete nejakú informáciu, dokážete meniť energie a ste takýto, áno. Takže je to skvelé. Teším sa na vás už čoskoro. Majte sa mi krásne, pekný deň vám ešte želám. Pa!